Je tu ďalší diel série Turecky s jedným. Je tu ďalší diel, kde sa venujem datívu. Nie do nemocnice, príď do hotela. Hastane je deil otelegel. Hastane je. Spojovacia hláska je, pretože slovo hastane končí na samohlásku. Otel a otel je datív. To isté, len to musím teraz zložiť. Nie do nemocnice, príď do hotela. Prichádza sem. Buraya geliyor. Buraya sem, potom môže byť šuraya, to je tam, a oraya ešte ďalej. Je tu ten vzor b, s, o, ben, sen, o, buraya, šuraya, oraya. Ideme stále ďalej a ďalej. Oraya doğru yürüyoruz. No a tu máme to oraya, ten smer, alebo ten pohľad, tá vzdialenosť, ktorá je od nás najďalej, tam kráčame tým smerom, pretože je tam tá záložka doru. Takže my kráčame tam. Môžeme tam dať ešte aj toto, pretože smerom, tým smerom. Choď do školy. Okula git. Okul a datív okula. Çocuk eve koşuyor. Dieťa beží domov. Ev, eve. Prší tam. Šuraya, takže tá stredná vzdialenosť. Yağmur. Yağıyor. Yağıyor. Sloveso na konci. Şuraya yağmur yağıyor. To isté. Şuraya. Yağmur. Yağıyor. Turci sa často hádajú v tom zmysle, že si skáču do reči. Takže je to ozaj niekedy ťažké pochopiť, že čo vlastne chceli povedať, keď sloveso väčšinou vyjadruje to najdôležitejšie a niekedy sa pri tom živom rozhovore k tomu slovesu a nedostanú. Prichádzam z baru a idem domov. Z baru bardan geliorum ve eve gidiorum. Bardan geliorum ve eve gidiorum. To isté. Z baru prichádzam a domov eve idem. Prichádza sem. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Máme dvojice rovnakých otázok v podstate, aj keď troška je tam vždy nejaká zmena. Toto sme už mali. Myslím, že nie na začiatku. Nie do nemocnice, príď do hotela. Hastane je. Spojovacia hláska je, koncovka e. Do nemocnice nie. Do hotela. Otele. Otele, príď. Doktori prichádzajú. Môžu prichádzať kam? Do školy. Okul, okula. Bežíme smerom do nemocnice. Hastane je, to už v tejto
lekciji bolo párkrát, astane, spojovacia hláska, j a koncovka e. Astane je a smerom, čiže doru a bežíme košujorus. Choď do školy. Do školy, okul okula. Okula. Git. Git. Perfektne.